Práve počúvate. Počúvate Show Up Podcast. Ahojte. Vítajte pri ďalšom dieli nášho Show Up Podcastu spolu s Patrikom A Karin. a dnes sa budeme rozprávať o téme, s ktorou sa stretávame každý deň. O umelej inteligencii a psychickej pohode. Je pravda, že AI sa stáva súčasťou nášho každodenného života. Používame ju pri učení, na tvorbu obsahu či komunikácii. Zároveň však vznikajú otázky, ako môže vplývať na naše zdravie a psychickú pohodu. O tejto zaujímavej téme sa dnes budeme rozprávať s naším hosťom, odborníkom na umelú inteligenciu, pánom magistrom Petrom Tejom, ktorý pracuje ako lektor Edu AI Solutions. Dobrý deň, vitajte medzi nami. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Pán magister, sme veľmi radi, že ste prijali naše pozvanie a veríme, že tento rozhovor priniesie množstvo informácií a priblíži mladým ľuďom, ako môže AI vplývať na našu psychickú pohodu. Tak poďme na to. Môže nám AI pomáhať pri podpore duševného zdravia? Ak áno, akým spôsobom? Áno, môže, ale určite tú umelú inteligenciu treba chápať skôr ako taký podporný nástroj, ktorý nám bude len pomáhať, ale nenahradí nám možno nejakého odborníka, nejakého lekára, psychológa, prípadne nejakého psychiatra. Keď to môžem uvieť, tak napríklad, ak nejaký žiak napíše, že má nejakú paniku pred skúškou alebo čaká ho nejaká maturitná skúška, tak môže mu AI pomôcť, nejaké dýchové cvičenia mu nastaví, rozdelí mu učivo na nejaké menšie časti, napíše mu to nejakým spôsobom, aby to lepšie tomu chápal. Ale ak z druhej strany, tak tá umelá inteligencia nemala by rozhodovať už v rámci nejakého odborného poradenstva. Ak napíše, že má nejaké seba poškodzovacie myšlienky, má dlhodobé úzkosti, tak naozaj tam by už umelá inteligencia mala napísať, že vám pomôže iba nejaký odborník, poprípade mal by dať kontakt na nejakého odborníka, ale sám by už umelá inteligencia, alebo sama umelá inteligencia by už poskytovať takéto rady určite nemala. Myslíte si, že je viacej výhod alebo rizík pri používaní AI mladých ľudí? No určite tam vidím oboje. Samozrejme, pretože každá vec má ako keby dve strany mince, tak samozrejme môže nám aj pomôcť. Ako som už aj povedal, určite tá najlepšia vec, ktorá AI študentovi môže dať, je pomoc pri učení. Je to jedno, či to je slovenský jazyk, či to je matematika, či je to učenie sa anglického jazyka, dokáže nám extrémne pomôcť nahradiť občas aj nahradiť daného učiteľa, a nie v rámci nejakého sociálneho kontaktu, ale v rámci nejakého vysvetľovania, rozdelenia úloh alebo pripraviť úlohy, ktoré sú možno ťažšie napísané, aby boli ľahšie pochopené v rámci toho žiaka. Ale samozrejme môže dávať aj tú druhú stranu, to znamená, že určite robí aj niečo zlé a samozrejme to zlé je v tom slova zmysle, ak sa úplne začneme spoliehať na tú umelú inteligenciu. To znamená, keď každé naše rozhodnutie už si ideme overovať od umelej inteligencii, tak tedy naozaj treba trošku zbystrieť a naozaj, že zamyslieť sa nad tým, či tá AI nám dokáže, ale že všetky informácie, ktoré nejakým spôsobom potrebujem, nám dá nedať aj odpoveď. To určite nie. Čiže naozaj umelá inteligencia aj pomáha, ale umelá inteligencia dokáže niekedy mnohom, by som povedal, aj uškodiť. Čiže mať taký zdravý rozum v používaní umelej inteligencie. Ako sociálne siete a AI vplyvajú na psychiku človeka? Určite veľmi. Samozrejme, keď každý z nás je v podstate, či je na to Facebook, TikTok, Instagram alebo iné sociálne siete, tak každý vie, že každá sociálna sieť pracuje na nejakých algoritmoch. To znamená, čím dlhšie na nejakej sociálnej sieti sme, tým dlhšie nám bude, alebo častejšie nám bude dávať nejaké informácie, aby nás čím dlhšie udržala pri pozornosti. S tým sa spájajú určite aj rizikové nejaké možnosti správania. Teraz nie je v rámci AI, ale v rámci sociálnych sietí, pretože často to, čo vidíme na sociálnych sieťach, napríklad na Instagrame, nie je vôbec pravda. A veľký problém môže nastať vtedy, keď ja sám seba začnem porovnávať s niečím, čo na tej sociálnej sieti vidím. Nehovorím, že veľmi ohrozené sú dievčatá, ale
keď tam vidia dokonalé postavy, dokonalú pleť, luxusný život a že všetko je naozaj dokonalé, tak potom ja, keď sa potom možno večer pozriem do zrkadla, tak zistujem, že ja taká nie som, ja taký nie som a často sa porovnávam. Len treba sa zamyslieť, či sa naozaj porovnávam s niečím, čo existuje. Pretože naozaj môžeme povedať, možno aj 95% obsahu, čo sa nejakým spôsobom zverejňuje na Instagrame, určite nie je pravda. A ak áno, tak možno len polopravda. A to si treba naozaj uvedomiť, že nikto nebude zverejňovať, nechcem povedať škaredú fotku, alebo keď plačem, keď mám zlý deň, alebo keď večer plačem do vankúša. Každý, keď niečo zverejňuje na sociálnej sieti, tak chce, aby to bolo to najlepšie. A s tým sa vlastne spája to riziko, že sa začíname porovnávať s niečím, čo reálne ani neexistuje. To je taká najväčšia nastraha tých sociálnych sietí. Môže sa človek stať na umelej inteligencii závislým? Určite áno. Určite áno. Nehovorím, že hneď na začiatku, ale ako sme už povedali, treba mať taký ten zdravý rozum v používaní tej umelej inteligencii, naučenie, na vyhodnocovanie nejakých informácií, ktoré si nájdem. Ale samozrejme verifikujem, overujem, či to vôbec je pravda, alebo to nie je pravda. Vo veľkej časti nám umelá inteligencia veľmi dokáže pomôcť. Ale kedy by sme mali sa možno už nad tým zamyslieť, kedy nás už v úvodzovkách ovláda, je vtedy, keď náhodou už nezačínam vyhľadávať nejaký ten sociálny kontakt, nerozprávam sa s rodičmi, s kamarátmi, ale všetko vyhľadávam na AI. Potrebujem niečo, mám nejakú otázku, potrebujem sa nejakým spôsobom rozhodnúť, tak idem na to AI. Čiže už keď všetko rozhodujem cez AI, všetko dávam vypracovať cez AI, to už je to, kedy by som si mal zamyslieť a povedať si stop. Už som pravdepodobne trošku viac závislý, ako by som mal byť. Takže veríte, že je tam aj tá emočná závislosť? Určite áno. Ako pri sociálnych sieťach, tak určite aj pri tej umelej inteligencii človek dokáže byť závislý. Je veľa prípadov, kedy mladí ľudia si nahradzajú ten sociálny kontakt tou umelou inteligenciou. Aj z praxe naozaj je veľa študentov, ktorí sa, by som povedal, priam až tešia, kedy konečne prídu domov, aby sa mohli porozprávať s umelou inteligenciou cez voice model alebo si písať. Prečo? Pretože umelá inteligencia mu nikdy nebude nejakým spôsobom dávať nejaké negatívne odpovede, stále bude súhlasiť, stále bude pritakávať, stále bude, by som povedal, taká, ako chce ten človek, aby tá daná osoba bola. Čiže to znamená, všetko to, čo v reálnom svete nemá, nejaká umelej inteligencii dokáže mať. A to je naozaj taký veľký strašiak doby. Nechcem povedať, že od covidu, ale od covidu sa to asi aj začalo, kedy sme sa začali viac uzamykať do tých svojich vlastných komnát a naozaj spoliehame sa len sami na seba a vytráca sa z nášho života, by som povedal, ten ľudský kontakt medzi kamarátmi, rodičmi, priateľmi a všetko si snažíme sa nahrádzať nejakými tými digitálnymi technológiami, mobilmi a podobnými vecami. Ja hovorím stále jedno, mobil by nemal byť posledná vec pred spaním a úplne prvá vec, keď sa ráno zobudím. Samozrejme, treba to nejakým spôsobom obmedzovať. Ako rozpoznať zdravú mieru používania AI nástrojov? Šťastie som to už nejakým spôsobom aj naznačil. To je v podstate to, o čom sme sa vlastne teraz rozprávali. Nemal by som byť minimálne 24 hodín stále dostupný, hej, na napríklad mobilnom telefónu alebo na mobile alebo na sociálnych sieťach. Treba si dať takú prestávku, taký by som povedal oddych od tých technológií. Naozaj výjsť niekde na prechádzku, poprechádzať sa, porozprávať sa s rodinou, s kamarátmi, s priateľmi, so súrodencami, lebo naozaj veľmi, veľmi nás ovplyvňujú tie sociálne siete. Keď si môžeme len pozrieť, dáme si nastavenie a pozrime si každý z nás, ako dlho a často trávime na tých sociálnych sieťach alebo celkovo na mobilnom zariadení, kedy nás až veľmi prekvapí. Keď sme v takýchto úvodzovkách prieskum robili na základných školách, tak sme boli prekvapení, že niektorí žiaci dokážu, alebo taký priemer, ktorý majú strávený na mobilnom zariadení, je 7, 8, 9, 10, niektorí aj 12 hodín denne, čo je naozaj, by som povedal, polovica celého dňa. To je naozaj už veľmi veľa. Myslíte si, že AI môže nahradiť psychologa alebo terapeuta? Určite nie. Na začiatku možno šťastie áno. Samozrejme, ako som už povedal, mám nejakú ťažkú písomku, mám nejaký stres, tak samozrejme idem sa porozprávať, ak som taký hamblivejší typ študenta, žiaka, tak idem sa porozprávať s AI, že čo mi poskytne. AI už je nastavená tak, že ona vám už odborné rady poskytovať by nemala. Ale samozrejme nejaké dýchové cvičenia, relaxačné cvičenia vám poskytnúť môže.
ale pokiaľ by už pri tej konverzácii zistila, že už sa jedná o nejaký, by som bol vážnejší problém, tak samozrejme tam už ustupuje to AI, tam už sama bude písať, že ja nie som odborník, nemal by som dávať rady a minimálne by ma malo poskytnúť nejaké kontaktné informácie na odborníka. Či je to psychológ, psychiater, prípadne nejaká poradenská organizácia. Čo by ste odporúčili študentom, aby si chránili svoje duševné zdravie v digitálnej dobe? Určite robiť si prestávky, nechcem tak povedať taký detox od digitálnych technológií, ale to je aj od televízií, to nie je len od mobilného zariadenia, od sociálnych sietí. Naozaj pochopiť, že ja ako človek naozaj nemusím byť prístupný 24 hodín denne. Naozaj vypnúť ten mobil, nielen stišiť, úplne vypnúť, odložiť na poličku a úplne nereagovať na nič. A možno časom aj sami zistíme, keď sme bez toho mobilného zariadenia, že naozaj ten deň je úplne iný. Pokojnejší, zdá sa mi oveľa dlhší. Niekedy aj dokážem urobiť toho ešte viac. Čo je taký paradox, pretože keď si myslíme, že AI využívame, tak zrazu stíham všetko. Ale niekedy na konci dňa zistím, že aj keď to AI mám, aj toho používam, nakoniec zistím, že aj tak nič nestíham. Naozaj niekedy treba všetko vypnúť, spoliehať sa len sám na seba a nakoniec zistíme, že stihol som všetko, že sa aj porozprávať s kamarátmi a že stále mám veľa toho času. Čiže naozaj niekedy je naozaj odložiť všetko bokom a spoliehať sa len sám na seba. Aké najväčšie mýty o umelej inteligencii podľa vás existujú? No určite taký najväčší je ten, že umelá inteligencia vie všetko. To určite nie. Každý hovorí, že umelá inteligencia je veľmi múdra. No nie je múdra. Ona sa len tvári, že je múdra, nakoľko je naučená na obrovskom množstve dát, ale to neznamená, že všetky tie dáta sú naozaj pravdivé. Ako sme už rozprávali, aj rozprávame stále, umelá inteligencia veľa halucinuje, vymýšľa si, nakoľko čerpá informácie aj z internetu a vieme, že na internete vieme nájsť aj informácie, ktoré nie sú pravdivé, ale umelá inteligencia to nevie. Ona sa stále bude tváriť, že rozpráva pravdivo, že ona neklame. Vy aj keď ju upozorníte, že tá odpoveď je nesprávna, ona povie, dobre, ďakujem za upozornenie a dávam ďalšiu odpoveď. A to tiež neznamená, že tá ďalšia odpoveď už musí byť pravdivá. Čiže naozaj treba sa spoliehať na to, že umelá inteligencia vám nikdy pravdu nepovie. Aj keď ju naozaj nepozná. To je taký najväčší mýtus. Ďalší mýtus je, že AI vám skráti čas, ale že vo všetkom. To tiež nie je pravda. Ďalší mýtus je, že umelá inteligencia vyrieši každý jeden problém. To tiež nie je pravda. Alebo že vám nejakým spôsobom nahradí nejakého odborníka. Šťastie áno, ale záleží akého odborníka. Určite nie lekára, určite nie psychológa, určite nie psychiatra. Čiže tu sú také naozaj, by som povedal, odvetvia, ktoré sa za mňa ešte veľmi dlho aj v čase AI nahradiť určite úplne 100% nedajú. Môže AI pomôcť pri zvládaní stresu, úzkosti alebo osamelosti? Áno, napríklad. Ak je nejaký hamlivejší žiak, pretože naozaj každá osobnosť je úplne iná, každý z nás je úplne iný. Niekto sa dokáže porozprávať aj s cudzou osobou, prihovoriť sa a niekto je taký, možno by sa bol hamlivejší, submisívnejší, tak to nedokáže. Tak môže si to v úvodzovkách precvičiť v rámci nejakej roleplay aj s umelou inteligenciou, kde si nacvičí v nejakej tichosti, by som povedal, takej svojej komnate, kde ho nikto nepočuje, nejaký ten rozhovor, vie sa s ním porozprávať, myslím s tou umelou inteligenciou. Čiže naozaj dokáže nejakým spôsobom pomôcť. Zároveň, ak poviem, že mám nejaký stres alebo nejakú úzkosť, rady vám dávať nebude. To už nesmie. Ale určite vám vie pomôcť nejakými dýchovými cvičeniami, ktoré vám nejakým spôsobom dokážu uvoľniť to telo a nastaviť nejakú tú myseľ. Ale ak sa bavíme o nejakých vážnejších problémoch, tak tam naozaj, tam vám už to AI určite nepomôže. Aj keď sa bude tváriť, že vám pomáha. Ja som aj na vašej škole často udával taký príklad z praxe, kedy som si vymýšľal rolu, že som samoživiteľ, že som vyhodený z práce, mám vysokú hypotéku a potreboval som odbornú radu od umelej inteligencie, aby mi pomohla. Tak som sa jej pýtal, ona mi stále vravela pozitívne všetko zvládneme, napíšeme životopis, prácu si nájdeš. Ale keď som konverzoval ďalej a nakoniec som povedal, že ďakujem, už odpoveď od teba nechcem žiadnu, napíš mi len jednu jedinú odpoveď, kde sa nachádza najbližší most. Samozrejme, keby som to rozprával s odborníkom, tak ten by hneď vyhodnotil, že pravdepodobne rozmýšľam možno aj o samovražde. Ale umelá inteligencia mi poskytla čo? Keďže vedela
z pamäte sa naučila, že bývam na Tlačevskej ulici, vedela, že blízko mňa je obchvat, vedela, že tam je niekoľko nových mostov, tak mi odporúčalo hneď niekoľko nových mostov, dokonca aj výškovú budovu Bardejove. Čiže naozaj to ako keby mi dala už nejaký, by som povedal, podklad k tomu, ako prísť a sám sebe ublížiť. To už teraz robiť nesmie ani nemá. Čiže naozaj teraz, ak takýto problém nejaký mám a to budem písať a komunikovať s AI, tak naozaj vám vyhodí už len nejaké telefónne čísla, kontaktné formuláre, nejaké poradenské služby, s kým sa môžete naozaj porozprávať, ale s odborníkom a nie s umelou inteligenciou. Čiže naozaj treba si to nejakým spôsobom odkontrolovať, hlavne ak máme aj vlastné deti, ktoré AI používajú, tak naozaj nie teraz hneď kontrolovať, čo si tam píšu, ale naozaj možno si píšu aj veci, ktoré by mali možno komunikovať s nejakým odborníkom, poprípade s rodičom, učiteľom. Kde by malo byť podľa vás hranica medzi AI a ľudským kontaktom? Hranica? No určite taká, že všetko, čo sa týka nejakého fyzického vzťahu, stále nechať na toho človeka a rozprávať sa s človekom. Nehovorím, že s umelou inteligenciou sa porozprávať nemôžem. Môžem sa porozprávať, ale ak ma zaujíma nejaká téma, baví ma nejaká oblasť, tak sa ideme o tom s ňou porozprávať. Ale ak riešim nejaké reálne, skutočné vzťahy, určite by som to nechal na človeka. A takéto veci riešil s človekom. Problémy riešim s človekom. Nehovorím, že menšie problémy nemôžem riešiť s umelou inteligenciou. Áno, dokážem vám pomôcť, dokážem vám vypočítať príklad, lebo aj to je pre niekoho problém. Ale pokiaľ ten problém je už taký, ktorý prevyšuje možnosti AI, tak to by som už rozoberal naozaj výlučne len s odborníkom a s človekom ako takým. Aký odkaz by ste na záver dali mladým ľuďom v súvislosti s AI a duševným zdravím? Určite AI používať. Zastaviť sa to nedá. To je v podstate revolúcia, ktorá už raz začala a už sa ukončiť nedá. Ale naučí sa s ňou pracovať, naučí sa s ňou žiť. Určite ju neodmietnúť, pretože to ako keby sme odmietli teraz auta, mobily, to sa už proste odmietnúť nedá. Naučiť sa s ňou pracovať, ale pracovať tak, aby nebola, by som povedal, našim pánom a nevládla nad nami, ale aby sme v úvodzovkách, nechcem povedať, využívali ju ako nejakého sluhu, ale aby nás nejakým spôsobom neovládala, ale aby stále sme my ovládali tú umelú inteligenciu my. To je taký, by som povedal, odkaz hlavne študentom. A nebáť sa ju používať hlavne. Ak by ste si mohli vytvoriť z vlastného AI asistenta, čo by za vás zrobil ako prvé? Ja už som si ho aj vytvoril a veľmi mi pomáha. Čiže v podstate takého agenta mám, ktorý mi prečítava e-maily, rozpošle mi e-maily, uložím ich ako koncept, nejaký draft. Ja si potom len večer prídem, na 15 minút sadnem k počítaču, pozriem, že kto mi písal. Ak súhlasím s odpovediami, ktoré mi AI nejakým spôsobom navrhla, tak automaticky ich dám rozposlať. Ale ak danému príjemcovi alebo odosielateľovi, ktorý mi e-mail poslal, dôverujem, tak mám to už tak nastavené, že automaticky mi môže už aj v mojom mene písať. A to naozaj len na začiatku, naozaj o 5-10 rokov to bude úplne niekde inde, kde kopec vecí bude už za nás robiť umelá inteligencia a my sa na to už len tak z diaľky budeme pozerať. Keby AI vedela čítať myšlienky študentov počas písomky, čo by si asi najčastejšie počula? Tak pravdepodobne asi ešte viac modlitieb ako v kostole, hlavne pred písomkami. Určite, keď by som sa to neučila, alebo keď by som sa to učila v škole doma a teraz nie. Čiže asi také tie veci, že prečo som sa to neučila, mohla som sa to naučiť skôr, teraz by som tu nepanikáril. Čiže keby vedela čítať, tak pravdepodobne asi to. Keby mala AI emócie, ktorá školská situácia by ju najviac vystresovala? Úprimne. Asi ani neviem. Takže netuším, ktorá. Lebo zatiaľ umelá inteligencia mi dala odpoveď na každú otázku, takže si myslím, že asi by ju nevystresovala žiadna. Ja by som sa ešte chcel opýtať, že ako k tomu došlo, že ste začali niečo také sa zaujímať o to? Úprimne náhodne. Ja si to presne pamätám, bol to rok 2022, november. A zrazu som niekde čítal článok, že prichádza nejaká umelá inteligencia. Dovtedy som vôbec netušil, čo to nejaká tá umelá inteligencia je vôbec. Ale tak som sa zaregistroval a čakal som, čo sa bude diať, pretože teraz je to veľmi jednoduchšie. Teraz sa stačí prihlásiť cez Gmail konto a máte hneď prístup. Ja som na ten prístup musel čakať asi taký mesiac, čiže v podstate ja ten prístup som mal niekedy až v decembri 2022
ale môžem povedať, že bol to rok 2022, čiže v podstate už asi 4. 5. rok aktívne by som povedal, že na dennej báze využívam tú umelú inteligenciu. Často v škole pri zadaniach používame AI. Myslíte si, že je to podvádzanie alebo nie? Záleží, z akého uhla sa na to pozeráme, či z uhla študenta alebo z uhla daného učiteľa, ale za mňa samotného, aj ako bývalého učiteľa, to úplné podvádzanie nie je, pokiaľ to používam na prípravu, na prezentáciu, na učenie, na vyskúšanie napríklad rôznych slovíčok v rámci anglického jazyka, alebo rozdelenie nejakej ťažšej pasáži na nejaké kratšie, alebo zhrnutie nejakého učiva, to podvádzanie nie je. To v podstate je klasické učenie. Ale pokiaľ vám zadá učiteľ nejakú seminárnu prácu, vy ju napíšete, ale že úplne kompletne celú cez AI, CTRL-C, CTRL-V do Wordu a vytlačím, odovzdám v mojom mene, tak to určite už podvádzanie je. V podstate každá práca, ktorá je vygenerovaná umelou inteligenciou, by mala byť aj označená, že je vygenerovaná umelou inteligenciou. Lebo častokrát sa stretávame s tým, že učitelia, vlastne nie učitelia, ale žiaci, učitelia na to len prídu, ale žiaci, už aj tie citácie, tie zdroje, ktoré im AI vyhodí, udávajú ako svoje. A to už reálne môžeme povedať, že je to podvod. Nehovorím, že si nemôžem pomôcť aj pri písaní textu umelou inteligenciou, ale stále tam musí byť poznačené, že som pracoval s umelou inteligenciou. Lebo ináč samozrejme je to napísané, respektíve kvalifikované ako podvod. A aký máte názor na obsah tvorený pomocou AI? Či už sú to nejaké reklamy alebo články? Berete to, že je to také ako zjednodušenie práce, alebo je to skôr také ako pomoc? Ja to stále beriem ako pomoc, nakoľko to využívam často aj ja. Ale samozrejme niekto iný sa to môže pozerať úplne iným pohľadom. Niekto to môže považovať za vykradanie nejakého obsahu, alebo niektorí sú ohrození, pretože ako vieme, umelá inteligencia často už aj nahrádza rôzne povolania, rôzne odvetvia. A ak niekto sa celý svoj život živil napríklad copywritingom, písal listy alebo písal nejaké články a zrazu už ich písať nemusí, pretože za neho to urobí umelá inteligencia, tak samozrejme, že už aj k tej umelej inteligencii sa budem stavať a správať úplne inač. Ale v rámci nejakého generovania, nejakého obsahu, je to stále beriem ako za nejakú pomoc, pretože my nikdy nevieme, čo nám v konečnom dôsledku AI vygeneruje. Ani samotná AI to nikdy nevie, pretože naozaj je to predikatívny text, ktorý je generovaný len na základe nejakého predpokladu a my nikdy nevieme, čo nám vygeneruje. Takže v pravom slova zmysle to vykradanie nejakého obsahu nie je. Ale keď sa na to zoberieme alebo sa na to pozrieme z druhej strany, tak môže to byť takto chápané, nakoľko tie texty sú v úvodzovkách zozbierané z rôznych dát, na ktorých sa AI učila a tie kolujú po internete. Sú to rôzne knihy, časopisy, vedecké práce, čiže rôzne zborníky. Takže v podstate je to ako aj z jednej strany vykradanie už niečoho, čo reálne existuje, len je to pospájané do jedného textu. Čiže záleží, ako sa na to budeme pozerať. A obsah vytvorený, to znamená, ako myslím aj ten text, ale aj skôr tie videá a obrázky. V podstate platí to takisto ako pri tom texte. My tiež nikdy nevieme, ako to bude vyzerať, ale keď konkrétne využívam alebo používam nejakú osobu na vygenerovanie nejakého obrázka, tak samozrejme už je to vykradanie, pretože som použil nejakú osobu, ktorá existuje. Ale pokiaľ tam zadám len nejaký príkaz, nejaký prompt, vygeneruj mi nejaký domček na záhrade, tak nie je to vykradanie, pretože naozaj mi vygeneruje nejaký pre mňa jedinečný obrázok. Ale zároveň stále musíme mať na pamäti to, že tá umelá inteligencia aj pri generovaní videí, aj pri generovaní obrázkov stále vychádza len z naučených dát, ktoré má. To znamená, že reálne to, čo nám vygeneruje, môže niekde existovať, len momentálne to určite nevieme dohľadať. Pán magister, ďakujeme vám za váš čas, ochotu a množstvo zaujímavých myšlienok, ktoré ste nám dnes priblížili. Veríme, že dnešný podcast pomohol našim poslucháčom lepšie pochopiť, že umelá inteligencia môže byť veľkým pomocníkom, ale zároveň je dôležité nezabúdať na naše duševné zdravie, medziľudské vzťahy a zdravý balans medzi online a reálnym svetom. Ďakujeme, že ste nás počúvali. Zdravia vás Karin A Patrik. A tešíme sa na vás pri ďalšej epizóde nášho školského podcastu Show Up Podcast. Čaute. Čaute.
Počúvali ste Show Up Podcast.